Tak, nachádzam sa na hradoch Čičmany a tu je úplne šalene strmá stena. A ja som na kraji. Strašne to tu je vysoké, možno že 30 metrov. Kto vie. Tu som vo výklenku. Tak a tu je samotný hrad. Aj s krásnym výhľadom. Tu je kopa, ktorá sa nedá nakamerovať ani odfotiť. V takejto pozícii, aby sa nespadlo. Tak. A tam niekde budeme spať pod strechou.